Takže čaute ľudia, dneska vás tam pri ďalšieho videjku. Už po nejakých dňoch, alebo teda už pred rokmi sme sa videli, kedy som hral ešte Fortnite. A vtedy som hral ešte Fortnite a dneska sa už zo mňa stáva... sakra... Dneska sa už zo mňa stáva youtuber, ktorý bude natáčať napríklad Cuphead, ale stále zostanem pri Fortnite, áne, to sa nebojte, Fortnite stále bude tu. Takže tak, no a vlastne preskočíme tieto nepodstatné keci a pôjdeme už na originálnu game hru. Takže tutoriál a ideme na to. OK, takže toto každý poznáte, iba crouchneme, Ačko jumpneme, dashneme, Ičkom. Takže Ačkom jumpneme a potom Ičkom, alebo teda Ynom dashneme. Potom si crouchneme, Ačko, to je vlastne ako to. Yes, rozumiem. Tu X-kom strieľame. Vlastne ja to hrajem na Xboxe, hej, som zabudol povedať, takže vlastne to bude trošku také inšie ovládanie. Namierite si, takže RB namierim a takto. Toto musíme dvakrát, alebo teda takto. Musíme skočiť, Ačko. Takto keď hráme nejaký multiplayer, tak samozrejme môžeme oživiť tohto, že proste len takto. Bčko je extra move, takže vlastne takto toto. Máme na to 5 kariet, máme coinu, takže si môžeme niečo kúpiť v shope. OK, takže podľa mňa už by sme mali ísť tam. Tak. Pardon za to, že máte takúto vlastne, že vlastne takto to vyzerá, nebojte sa, ja to ešte tak usporiadam, aby to lepšie vyzeralo to videjko, lebo vidím, že vy len takto pozeráte a že vlastne môžete skoro počuť aj zvuk, ja to skúsim nejak nastaviť inak a uvidí sa. Dobre, ahoj kamarát, vyzerá to tak, že ideš na to, vyzerá to tak, že tou istou cestou chceš byť stále v problémoch. Utekať, skákať, strieľať. Ale teraz preferuješ iba strolin, neviem, proste po okolí a ideš do fotkam, neviem. Ale hej, nechaj ma ti čo dať. Zober si toto. O, 3 coiny. To je paráda. Tak, a môžeme ísť do shopu si predsa len niečo kúpiť, nie? Keď máme peniaze, tak si niečo kúpime. Chaser, Heart, Spread, Smoke Bomb, Roundabout. Viete čo, Chaser, čo je Chaser? Long Range. Aha, to je paráda. Kúpime Chaser kúpime. Ja už som si o tejto hre niečo zisťoval, takže asi vlastne viem, čo to je. Tu si môžeme meniť zbranie, tak ja si vymením toto a druhý bude P-shooter. OK, takže ak správne som pochopil, Chaser má byť na to, že proste keď chodím, ono to zabíja po okolí každých tých, OK. Takže ja som si o tejto hre niečo zisťoval, asi viem, ako sa to hraje. Forest Folies. Fólie tu máme nejaké, fólie.
Run and gun. LB switch weapon. Aha, už to začína. Vidíte? O tom to hovorím. Vidíte? To je chaser. Každého zabíja po okolí a nemusí ani smerovať. Kúkajte na to. Ja som túto hru hral dakedy, keď som bol menší a mám s ňou také skúsenosti trošku rageové, že proste som rageoval furt u nej. Takže tak no a viete, rageoval som u nej, no tak fajne idem predsa len, ne? Idem dobre zatiaľ. Dobre. Hopa. Oh, sakra. Hopa. Hopa, to som nechcel. Tak. Hopa. Mám to. Bravo, na prvý pokus máme to. Ej. Myslím, že máme všetkých coiny asi. Uvidíme, čo nám to dá. Takže stihli sme to za minútu 27. Máme všetky coiny. A Ačko sme dostali. Paráda. To je paráda. Teraz tu máme tieto. Podľa mňa by sme mali ísť dačo zase kúpiť, keďže let's go gambling. Takže tak, máme tu spread, máme tu hard, extra point, smoke bomb. Tak ja by som kúpil ten spread. A goodbye, no. Tak asi goodbye, tak. Dobre, a teraz... sakra. Teraz by som vymenil P-shooter za spread. Čo je simple a regular? Neviem, čo je regular, ale dáme regular. Tak, ideme na to chaser. OK, tu strieľa gulky. Jasné, rúžové veci môžeme pinknúť. Teda, takto, no, proste môžeme ich... OK. Nebuď naštvaný, zemiak. Nebuď naštvaný, ja som ti nič nezrobil. Sakra, ja som si myslel, že už... Hopa, to som nechcel. Ja som zabudol, že ja už nemám P-shooter. Yes. OK, teraz čo? Cibulka! Ale nie, čakaj, čo? Na mňa padajú slzy? Čo? Nie. Nie, tak toto bude ťažké. Toto je extrém. Toto som nečakal. Nie, nepláč. Dám ti čokoládku, dám ti, neviem čo majú cibule radi. Nepláč. Bude to dobré. Teraz čo? Karotka! Tak to si robíš srandu. Tak dáme karotku. Opa. Tak na mňa takto bude strieľať, hej? Si trúfaš. Karotka si nejak trúfa na mňa. Hopa. Karotka si nejak trúfa. Ale už ho pomaly mám. Knockout! Let's go! To bol prvý boss, dobre? Lebo tam to bolo run and gun. Takto sa to volalo. Fajná hudbička inak. Máme to... Soul Contract? Čo? No, dobre, no. Keď
So kontrakt Lukáš. Clip Joint Calamity. Tak dáme teraz Simple. Dáme si Simple a uvidíme. Uvidíme, čo je Simple. Ježiš, tento boss. To poznám. Sakryš. Tento nie. Tento nie. Tento nechcem. OK, no. Tak ako myslíte? Tak vám to platím. Uvidíte, čo teraz bude. Opa. Dobre, idem. Tie karty neviem, jak využijem, lebo toto sa stane, alebo toto sa stane. Takže neviem, ako tie karty mám využiť, keď im to nedáva žiadny damage. Čo je toto? Čo? Dash. OK. Mám to. A? Nie, čo? To čo je? A dobre, to je v pohode. Nie. Nepúšťaj bomby! To si robí srandu? Dobre, toto je ešte v pohode, ale jak pustí na mne tie bomby? Prečo? Čo? To som mala ako dať? Nie! To som mala ako dať. Tak dobre, ideme na to. Let's go to do this. Teraz budem sústredený. Maximum fokus. Konečne. Neverím. A ideme na to. Dobre, mám to. Dobre, to už dám. To už bude knockout. To už bude knockout. Knockout. Čo búchaš po mne, bracho? Čo búchaš? Si prehral. Sa s tým zmier. Cčko. Mne to nevadí, aspoň že máme Cčko. Tuturu. A to čo je tu? Only a regular battle? Jaký regular battle? Jaký? Čo mi tu, Braško, hovoríš, ty kocka? Čo mi tu, ty kocka, hovoríš? OK, čo je toto? Mauzoleum? Čo je mauzoleum? Neviem. Tak poďme strieľať. Čo mám robiť? Čo? Počkaj, pochopil som dobre, oni sú rúžoví, takže mám robiť pery? Akože nie pery, akože pery na pery, ale dobre, chápete, že proste mám po nich skákať? Asi hej. Tak vyskúšam to. A hej. Dobre, takže toto bude, tento battle je len o tom, aby som ich proste len takto... Opa.
Že by som ich len takto proste hop, hop. Ja rozumiem. Hop. Dobre, tak to bude easy. Hopa. Hopa. A tí menší sú rýchlejší. Takže keď na mňa pôjde menší a väčší... Á, dobre, tak nič. Bože, neviem... neviem čo. Ďakujem ti, že si ma zachránil. Kde je môj manners? Neviem, čo je manners, asi manažer, tak? Nie, robím si stranu, neviem, fakt ne. Kde je môj manners? Neviem sa introducovať myself. Som legendárna Chalice. Rada ťa poznávam. Hľadala som mágiu a dostali ma títo duchovia. Hovorenie magii. Prosím, akceptuj tento darček. Pomôže ti to. Sú tu ďalšie mauzoleums okolo Inkwell Isle 1. Proste wanderuj. Neviem, čo je wander. Proste vera si. OK, prvý mauzoleum je zdolený. Som si... Aha, dobre, takže mám nejaký magical Čo? Super. Energy beam, OK. Dobre, ja si zvolím P-shooter, aby som mohol zrobiť ten extra move. A teraz by sme mohli ísť niekde inde, že? Čo je tento? Máš maňusky? Harump, budem ujo opíc, ak mi, OK, toto je zložité, vieš čo, choď preč, dávaš mi zložitú lekciu angličtiny a poďme sa pozrieť do stromov. Čo tam bude? Strom, ktorý nás bude útočiť? Rúzové úz, Gupile Grande. Počkaj, takže Gupile Grande, nejaký Gupile Grande bude na mňa útočiť, hej? No tak, to vieš, že áno. To vieš, že hej. Za chvíľku dostaneš takú bombu, že sa nespamätáš. Tak ja dostanem bombu, tak ja dostanem bombu, OK. OK, tak ja dostanem bombu, no. Čo sa dá robiť? Hopa. Hopa, čo to je? Hop. Cipano, z teba sa stal nejaký vážny týpek, počúvaj. Cipano, ty si fajný? Počúvaj ma, nechceš mi dať nejaký box? Mike Tyson? Čo? Nie si Mike Tyson? Jau. Ty nie si Mike Tyson? Jaj, to nevadí, no. To nie je Mike Tyson. Mne sa zdá, že to Mike Tyson. Knockout. Mike Tyson zničený. Dobre, tak to asi nebol Mike Tyson. Bčko. Nevadí, aspoň, že sme niečo dostali. OK. Tohto tu bossa, dáme si ešte tohto tu bossa, neviem čo to je za boss. Dáme si tohto tu bossa a ukončil by som to, ale ešte si dáme tohto jedného bossa na záver. Čo to je? Vy dvaja chcete lietať u lietadle.
Ako ja. Ha! Čo, jaký my dva? Však ja som jeden. Nebudeš sedieť u žiadnom kokpite, dokým sa nenaučíš tieto blueprints. Aeroplane blueprint. Čo? Ja budem sedieť v kokpite? Cipana! Čože? B? A čo mi nejde Bčko? A nemám karty asi. Perry. Tak to poznám, tak to iba proste takto teraz pôjde. No tak čakaj. Toto je všetko? Počkaj, mám 5. Aha, ja keď mám 5 tých... Ja keď mám 5 kariet, tak vtedy môžem. Shrink. Aj mini bulecky strieľam. To je dobré. Tak potom viem už čo robiť. Dobre, dáme si tohto bossa. Sakryš. Sa mi to tak rozpadlo. Ale, takto nám tu chrápe. Nepočujete? Asi nie. Dobre, ideme na to. Hildeberg. Proti Hildeberg budeme. Hopa. Fajne. H? Ty na mňa púšťaš H? No tak ja na teba pustím dobre H. Teraz. Len čakaj. Hehehe, no. Ježiš. To čo? Nechaj ma. To čo je? Au! Jau! Prestaň! Nerob! Ty takto, hej? No tak ja na teba takto. Keď ty na mňa takto, tak ja na teba takto. Tornado? Nie! Hopa, čo ide zase zo seba zrobiť? To čo je toto? Hopa? Upsík? No tak upsík. No tak čakaj, toto nebudem tolerovať. Nie, ja som rozbil to. Nie! OK ľudia, ja dúfam, že sa vám toto videjko páčilo. Ak áno, zanechajte like, poprípadne odber. A uvidíme sa na budúce. Čaute.